Miroslav, kde sú ľudia? To sa pýtam aj ja, takže bohužiaľ asi ľudia už zabudli alebo už sú prevychovaní, že Bratislavu oslobodil niekto iný. Thank you.
fakt som sa všimol. A ja som hlavne... Thank you.
Thank you.
čísla 3. Áno. Vážení priatelia, drahé Slovenky, drahí Slováci, milí spoluobčania, milí hostia, ďakujem, že v takomto nepriaznivom počasí ste prijali pozvanie a prišli ste sem hore na Slavy. Pripravil som si v hlave po ceste niekoľko myšlienok a rád by som sa s vami o ne podelil na tomto poslednom mieste. Všetci dobre viete, že na Slovensku zvykneme hovoriť, že o mŕtvych ľudia, ktorí tu nechali svoj život medzi 2. a 4. aprílom 1945, keď sa oslobodzovala Bratislava. Bol by som nerád, keby sme iba z nejakej slušnosti o týchto ľuďoch hovorili len dobrom, pretože títo ľudia si zaslúžia nielen dobro, ale hlavne si zaslúžia, aby sme pri nich hovorili pravdu. A pripravil som si 5 takých základných pravd, ktoré sa domnievam v dnešnom období sú aktuálnejšie a aktuálnejšie. Prvou pravdou je, že my ľavičiari v smere Slovenská sociálna demokracia odmietame prekrúcať históriu. Veľmi jednoznačne, bez ohľadu na to, čo sa dnes deje na Ukrajine, konštatujeme, že Sovietský zväz a jeho národy mal najväčší podiel na porážke fašizmu. A rovnako je pravdou, že sloboda prišla sem na Slovensko od východu. Rovnako chcem pri tejto príležitosti opäť vo svetle vojnového konfliktu na Ukrajine zdôrazniť, že kým tu budeme a budeme robiť politiku, vždy budeme mať morálnu povinnosť pripomínať si padlých, či už to boli vojaci Červenej armády, ruskej národnosti, ukrajinskej, bieloruskej, moldavskej, viete, tých národov tam bolo veľmi veľa. A musíme týmto ľuďom prejavovať úctu a rešpekt. A ja dúfam, že tak dnes urobí. Vážení priatelia, povedzte mi, kde by sme našli lepšie miesto ako nejaký pomník padlých, či je to tu v Bratislave, alebo kdekoľvek na Slovensku, alebo kdekoľvek v Európe, kde by sme chceli hovoriť o miery. My musíme hovoriť o miery, pretože dnes nás vojna na Ukrajine do určitej miery rozdeľuje. Dovolte mi zopakovať náš pohľad. Od samého začiatku tvrdíme, že je potrebné bojujúce strany dostať za rokovací stôl a okamžite zastaviť akékoľvek vojnové operácie. Rovnako tvrdíme, že nevidíme tento konflikt čierno-bielo, ale vidíme príčiny tohto konfliktu, ktoré siahajú ešte do roku 2014. A sme presvedčení, že pokiaľ ide o ďalšie pokračovanie tohto konfliktu, tak nemá vojenské riešenie. Veď buďme realisti a si uvedomme, že jadrovú veľmoc nemôžeme poraziť v konvenčnej vojne. To jednoducho nejde. A čo sa udeje o 2, o 3 roky? Predstavte si, že všetky zbrane zo Spojených štátov, zo Západu v roku 2023. Tak prosím, hovorme to veľmi jednoznačne. Dnes je to na Spojených štátoch amerických, ktorí rukami ukrajinských vojakov bojujú s Ruskou federáciou, aby si sadli Američania s Ruskou federáciou a túto vojnu ukončili čo najrýchlejšie. Mier je jediná cesta, ktorú musíme zo Slovenska ponúkať. A mier musí byť retorika slovenského národa. Tretia pravda, tá sa týka našej krajiny, je, kam dostali naši ústavní činitelia slovenskú suverenitu a sebavedomie. Všimnite si, čo sa deje v našej zahraničnej politike. Sme obyčajnými vykonávačmi pokynov, ktoré prichádzajú zo Západu, predovšetkým zo Spojených štátov a potom z Európskej únie. Suverenita a sebavedomie sa úplne vytratili z našej zahraničnej politiky. Dali sme si záväzok, pretože 12 rokov sme to robili, keď sme boli súčasťou vlád.
že vrátime do slovenskej zahraničnej politiky suverenitu a sebavedomie. A táto suverenita a sebavedomie musia byť postavené na určitých princípoch. Prvým princípom bude, že sa nebudeme báť hovoriť pravdu. Ak budeme mať pocit, že je porušené medzinárodné právo, tak to budeme hovoriť otvorene. Bez ohľadu na to, či sa bavíme o Iraku, či sa bavíme o Kosove, či sa bavíme o bombardovaní Jugoslávie, alebo sa bavíme o Kryme. Ale čo ešte dôležitejšie je, že Slovenská republika je malá krajina, ktorá nemá stíhačky, ktorá nemá prápory tankov, ktorá nemá atomové ponorky. Preto o tom teraz v tomto okamihu hovorím. Jediné, čo máme, je dôsledné dodržiavanie medzinárodného práva. Vtedy je krajina suverénna a sebavedomá, ak dokáže povedať pri každej príležitosti, medzinárodné právo bolo porušené. Druhý pilier suverénnej, zahraničnej a sebavedomej politiky je to, že rešpektujeme vnútorné záležitosti iných štátov a nezasahujeme do týchto záležitostí. Tretí pilier, že svet má 4 svetové strany, nemá predsa iba Západ. A čo urobíme, keď vojna skončí, vážení priatelia? To naozaj chceme postaviť nejakú železnú oponu medzi Východom a Západom? Tú železnú oponu, ktorú si želal Churchill vo slávnom Fultonskom prejave? My to nechceme. Po skončení vojny musí dôjsť k štandardizácii vzťahov medzi Slovenskom a Ruskou federáciou, medzi Európskou úniou a Ruskou federáciou, lebo sa navzájom potrebujeme, iná cesta jednoducho neexistuje. A samozrejme, štvrtý pilier sebavedomej politiky spočíva v tom, dámy a páni a milí priatelia, že budeme rešpektovať krajiny, ktoré sa rozhodli ísť inou cestou, ako je parlamentná demokracia. Má právo dnes Slovensko kritizovať Čínu? To akože my budeme teraz poučovať 1,5 miliardovú krajinu po tom, čo nám tu zabili generála Lučanského, čo nám tu zabili ďalších ľudí, že vraj oni sú tí zlí a my sme len tí dobrí. Svet je pestrofarebný. My veríme, že parlamentná demokracia je správny spôsob riadenia našich vnútorných záležitostí. Ale ak sa veľké krajiny, ako je Čína a ďalší, rozhodli s inou cestou, musíme to rešpektovať. A len vtedy je krajina suverénna a vtedy je krajina sebavedomá. Štvrtá pravda, a tá je veľmi krutá, tá sa týka toho, kde sa dostala naša demokracia na Slovensku. Dovolte mi zacitovať pani prezidentku Čaputovú z konferencie o zahraničnej politike. Skúsme zacitovať pani prezidentku Čaputovú z konferencie o zahraničnej politike spred niekoľkých dní, kde povedala toto. A pokúsim sa byť veľmi presný. Povedala, že dnes je obrovský rozdiel alebo rozpor medzi tým, čo hovoria o zahraničnej politike prezidentka a vláda a čo hovoríte vy a my. Jednoducho, tie nožnice medzi národom a politikmi, ktorí sú dnes pri moci, sa neuveriteľne roztvárajú. A je nepochopenie medzi tým, čo hovorí prezidentka vláda a čo hovoria ľudia. Čo na to ponúka prezidentka Slovenskej republiky ako riešenie? Tvrdí, že každý, kto má iný názor, ako má vláda alebo ona v zahraničnej politike, je zmetený. A vraj treba s ním pracovať veľmi jemne, s nejakou emóciou a s nejakým porozumením. A rovnako hovorí, že ten, kto má iný názor na zahraničnú politiku, ako šíri mainstream, teda ona a vláda, má byť potrestaný štátnymi orgánmi. Pani prezidentka, vláda Slovenskej republiky, chceme vám všetkým pripomenúť, že základom demokracie pre Boha je predovšetkým rešpektovanie iných názorov. To, že ľudia na Slovensku majú iný názor, je preto, lebo máme vlastný rozum, máme vlastné informácie, vieme, čo sa na tomto svete deje. Komu, prosím vás, dnes vyhovuje tá eskalácia napätia? To sme už všetci spokojní, že došlo teraz k rozmiestneniu jadrových zbraní v Bielorusku. Budeme spokojnejší, keď budú rozmiestnené jadrové zbranie v Poľsku alebo na Slovensku. Kam to všetko ide? Mierové rokovania, ešte raz, mierové rokovania. Musíme tlačiť aj Európsku úniu, pretože Európska únia to dnes nie je mierový projekt, je to vojnový projekt. Ja som vždy bol v tom, že Európska únia bude mať mierový plán, ale ona má iba plán dodávok zbraní na Ukrajinu. Nemá nič iné. A posledná piata pravda je pravda, pretože musíme sa pozerať na Slovensko, obranyschopnosť Slovenska, keď je vojna u suseda v úplne inom svetle.
Rozprávajú nám, že nikdy taká dobrá armáda nebola, ako je teraz, a vraj všetko máme. Čo máme, prosím vás? Čo máme? 30 bojaschopných BVP-čiek s automatickým nabíjaním sme vymenili za jeden starý hrdzavý nemecký tank. Lietadlo sú pre cudzie lietadla. Vzduch nám chránia cudzie veci s cudzími systémami. Máme prázdne zbrojné a muničné sklady. A nečudujem sa, my sme žiadali v Národnej rade opakovane, aby nám povedali, koľko zbraní bolo vydaných na Ukrajinu, v akom stave je naša obranná schopnosť, odmietajú nám na tieto otázky odpovedať. Toto bude jednou z úloh novej vlády, ktorá príde po parlamentných voľbách a budeme sa musieť pozrieť na to, čo všetko s touto krajinou, pokiaľ ide o obranná schopnosť, urobili. Ja som presvedčený a môžu teraz tvrdiť, že šírim poplašné správy. Obranná schopnosť Slovenskej republiky je mimoriadne ohrozená. Je v cudzích rukách a Slovenská republika nie je v takom stave, v akom bola pred rokom alebo dvoma rokmi, pokiaľ ide o zásoby zbraní, schopnosť si vlastne riešiť svoje vlastné veci. Toto je výsledok vládnutia týchto poskokov. Vážení priatelia, zdajme prosím vás ešte raz úctu všetkým padlým. 2. apríla 1945 to začalo oslobodzovaním Vajnor, letiska. Potom pokračovali významné boje. Ľudia vedia o tom málo, že dokonca tu pôsobila aj Dunajská flotila, že tu prichádzali pechotu. Aj rumunskí vojaci. Boli to vojska Červenej armády a tam boli všetky národnosti. Keď si teraz spomenieme, koľko národov a národností predstavoval vtedajší sovietský zväz, tak musíme vedieť, o čo presne išlo. A všetky vojnové aktivity skončili presne 4. apríla v takýchto podvečerných hodinách v roku 1945. Vzdajme prosím hold všetkým padlým. Bolo to okolo 800 vojakov Červenej armády, ktorí padli len pri oslobodzovaní Bratislavy. Ja teraz nehovorím o tisícoch ruských, ukrajinských, bieloruských, moldavských, kazašských, ale neviem, z akých národov ďalších vojakov padlo pri oslobodzovaní celého Slovenska a celej Československej republiky. Večná pamiatka týmto ľuďom, ale hlavne prosím, zakričme z tohto posvetného miesta na celé Slovensko obrovské nie vojne a hlavne zakričme všetci obrovské áno mieru. Mier to je jediná cesta, ktorá stojí pred nami. Držme si palce a poďme ďalej spoločne bojovať. Ďakujem, že ste prišli a nech sa nám všetkým darí, nech sa darí Slovenskej republiky. Ďakujem. Parlament je skupina socijalnih. Ajte mi govorite, da je to. Ja sam se sa.